Čaute, vítam vás pri novom videu na Motocykel.sk. Prečo sedím pri tejto tenérke? No lebo trošku ma zmohla v tom teréne a je to teda veľký fan. Je to nová Tenere 700 vo verzii Rally a čo by to bol za test na kanáli Motocykel.sk, pokiaľ by sme ho neurobili tak po našom. Čiže ja som si volal s mojím kamarátom Matúšom, ktorý nedávno kúpil Yamahu XT500 z roku 78. Je to jedna z tých prvých a trošku sa pozrieme na to, že čo má vlastne spoločné XT s novou tenerkou, pretože je to taký vlastne pradedo alebo dedo, lebo všetky tenere vychádzali z XT-čiek. No dnes už tenerka nemá prívlastok XT, ale v teréne to teda vie poriadne rozbaliť, takže neváhajme, sadajme na motorku a poďme trošku ešte do terénu. Čaute zatiaľ. Tak ja vás už vítam pri tejto Yamahe Tenere 700 vo verzii Rally. Zbytočne nekecajme, rovno sadníme na mašinu a poďme sa presunúť niekam trochu viac do terénu, lebo táto motorka síce zvládne cestu, ale najlepšie sa cíti určite v teréne. Ideme na verzii Rally, ktorá je viac offroadová oproti bežnej tenérke a o tom hlavne hovorí teda podvozok. Vpredu 230 mm zdvihy v nabušenej Kajabe, ktorá je plne nastaviteľná, a vzadu máme zdvih 210 mm, tiež plne nastaviteľný tlmič. No a musím povedať, že ten motor je skvelý. On dokáže v pohode na diaľnici udržiavať rýchlosti okolo 140-150, tej motorke to nejak extrémne nevadí, odvďačí sa vám veľmi dobrou spotrebou na ceste. Momentálne jazdím dokonca za 3,9 litra, čo je na 54 kW priam až neuveriteľné. A musím povedať, že tá motorka sa skvelo cíti na ceste, dá sa s ňou aj zabaviť na asfalte, ale hlavne poďme už do toho terénu. Táto rally verzia je predurčená hlavne pre ten terén. Máte tu širšie titanové stúpačky, klapateľnú jak radičku, tak brzdovú páku pre nejaký prípadný pád. Tieto blástre vyzerajú celkom byteľné, aj keď nemajú nejakú kovovú výstuhu, ale myslím si, že táto motorka je hlavne pre nejakých takých hobby enduro jazdcov, ktorí chcú vyskúšať aj nejaké preteky. Viete tam mať kvázi taký rollbook, ktorý vám počíta kilometre, takže viete mať track o tom, kedy kde zabočiť a ako sa orientovať v nejakom teréne bez použitia GPS. Ale keď idete po ceste, tak môžete využiť spárovateľnosť s aplikáciou a s navigáciou. Navigácia tu nie je mapová, ale len taká tá klasická šípková. Motorka má dva jazdné režimy. Prvý je režim Explore, ktorý je taký jemnejší na plyne, taký vyslovene na také pohodovejšie jazdenie, a na druhej strane je Šport, ktorý je zrazu taký agresívny, tá odozva na plyn je okamžitá. Super sú aj brzdy, vpredu dvojkotúč osadený strmeňmi Brembo. Vzadu tá brzda je mäkšia a má taký trochu slabší účinok, ale ono to je vlastne dobré, pretože keď jazdíte v teréne, máte veľké čižmy, ja som dnes iba takých streetových, ale vy chcete mať ako keby dlhšiu dráhu toho brzdového pedálu, to vám pomôže lepšie kontrolovať tú brzdu. Samozrejme, motorka je vybavená aj kontrolou trakcie a ABS-kom, ale to je samozrejme vypínateľné tuto na gombíku. Plasty na tej motorke sú také byteľnejšie, takže aj pri nejakom páde v teréne alebo nejakých odskakujúcich kameňov, konárov sa tak ľahko nepoškrábu.
Musím vychváliť prevodovku. Táto je geniálne presná, aj keď tu absentuje quickshifter, ale vôbec mi to nevadí, pretože spojka je ľahučká, fakt dvoma prstami jednoducho ovládateľná. Nemám najmenšiu výtku k tomu. Tie prevody tam idú ľahko, pekne to tak mechanicky klikne. Jazda v stupačkách je príjemná, prirodzená, vôbec nie som nejaký skrčený, alebo že by som sa nevedel zmestiť na túto motorku. Tá jazdná pozícia je fakt, že dobrá. No a už sa pomaly dostávame tuto k môjmu obľúbenému bratislavskému terénu, takže ja vypínam ABS-ko, vyplním primárne zadné, ale keď idem cez mod, tak viem vypnúť aj predné a takisto viem vypnúť trakciu, takže nechám si ten mod Explore, nech je taký jemnejší a zo srandy skúsime aj nejakú inú tému. Dáme si teda Raid, ktorý je ešte na ten štýl dakarovský. Tak poďme na to. Takže hop, motorka je samozrejme vysoká, takisto má veľmi vysokú svetlú výšku, no a úplne s prehľadom. Síce toto nie je nejaký extrémne náročný terén, ale tá motorka sa pekne vodí, pekne sa ovláda. To úzke predné koleso, kam ho pošlem, tak tam ide. Ona, táto verzia Rally, má ešte aj zdvihnutý predný blatník, takže je to vyslovene v tom štýle Rally. No a keď to trošku otočím, tak v tom teréne tá motorka proste letí. Nemám problém zhltnúť aj takéto pomerne veľké jamy. Vôbec nemá problém, vie si tu proste fičať rýchlosťou, čo som si na iných motorkách možno nedovolilo. No a zaujímavé na tých tenerkách, že to vlastne vychádza pôvodom z XT-čky a v 83. XT-čka dostala prívlastok tenere na počesť Dakaru. To predurčilo tenerku ako takú motorku, ktorá sa stala etalónom takého cestného endura a aj vytrvalostných pretekov. No, treba povedať, že odvtedy už tenere urazila veľkú cestu, medzi tým boli aj verzie Super Tenere. Čo je škoda, že momentálne sa jak nevyrába. Ten základ tej jazdy v teréne je v tej XT-čke, takže preto si neskôr do videa pozvem aj Matúša, ktorý má prvú XT-čku, 500. Bude to zaujímavé vidieť vedľa seba tieto motorky, ako sa tá doba vlastne posunula za tých x dekád, koľko Yamaha urobila v tomto terénnom segmente aj milníkov, čo je podobné ešte a prečo Tenere 700 dáva zmysel aj v tejto dobe. Motorka je obutá na Pirelli Scorpion STR, čiže má to taký trochu charakter drapáku, ale primárne by som povedal, že je to viac pneumatika na cestu a asi treba povedať, že ten 54 kW motor ponúka dostatok sily a hlavne v teréne. Až tak to nejde o tú silu, ale skôr o techniku, ktorú ja trochu postrádam, lebo až tak často ten terén nejazdím a využívam znalosti z mojich ranných 20 rokov, kedy som brúsil nejaké endurka po teréne. A samozrejme na terén treba aj nejakú kondíciu, nie je to len o motorke. V každom prípade táto motorka zvládne veľmi silný terén, vie to byť veľmi, veľmi zábavné. No a možno teda už nečakajme a poďme za Matúšom, pozrieme sa na jeho starú 500, ktorá je v krásnom stave, je veľmi zachovalá, robí mu radosť. Nie iba v garáži, ale reálne na nej jazdí. Takže si tú jazdu užíva. Poďme na to. Tak teda vítajte a vítam hlavne Matúša, ktorý doniesol svoju babičku. Čaute. No, máme tu na test teda túto novú tenerku a doniesli sme aj tvoju starú XT-čku. A možno si teraz ľudia povedia, že prečo vlastne motorky, ktoré sa k sebe až tak nehodia, tak je to kvôli tomu, že vlastne tenerka má ten svoj prazáklad práve v tejto 500-kovej XT-čke.
Tak povedz nám, že čo to je za stroj, ako si sa k nemu dostal a ako ti robí radosť. Kde sme dlhoročne bývali, bol tam sused, on mal jednu XT500, ja som bol tínedžer v podstate, alebo 12-13 a ďalšie roky. Ona tam chodil na ryby, alebo však všetko možné. Ja som dosť taký ako sentimentálny človek, takže proste ostalo to nejak vo mne. Čiže bol to detský sen a teraz si ho konečne splnil? Detský sen, možno úplne až tak by som ho nenazval, ale bol to unikátny stroj, ktorý sa mi proste uložil, hej. Ako, či už siluetou, zvukom, jednoduchosťou, ako, neviem, nie je vlastne žiadne iné, aj vzhľadov, aj celkovo takýto dizajn, nádrž, podobných. Tých Endure s klasickým týmto gulatým svetlom nie je tak veľa. A to bolo unikátne už aj vtedy pre Yamahu. A povedz vlastne, aký to je ročník? To je 77. Vlastne, čo som spomínal toho suseda, tak on mal o rok novšiu. Takže je to 77. V podstate to je druhý rok výroby. Prvá bola 76. Ostalo to tak vo mne a vždycky som raz za taký ako dosť dlhý čas, pretože som si relax asi dosť veľa takto nastavil, že som si otvoril a si pozrel som nejaké stroje a tak. Čisto náhodou, ja neviem, 2-krát za rok alebo tak nejak. Proste som na toto natrafil úplne čisto náhodou. A tak som vlastne sa pýtal kamaráta, bol som za ním hneď druhý deň na to. On je veľmi, akože, sa vyhral do týchto mašín, áno, nesrdciar a XT-čky, SR-ky, lebo však to má v podstate ten istý motor. Hej, ten istý motor, len to je taká viac street, ako keby. Áno, tak som to ukazoval, sme ako hodili reč a tak a akože, povedzme, nazviem za tak, že to schválil, alebo proste povedal v takej forme, že som pochopil, že deň na to musím hneď vozík toto. A kam si až pre ňu išiel? Bolo to nejaká menšia obec, ale bolo to v podstate západne od Mníchova asi 160 km. Mníchov, Memmingen je tam potom ešte také väčšie mesto. No tak kvôli takému stroju sa asi oplatí ísť, lebo na Slovensku ich nejak až tak veľa už nie je. Takže nájde sa nejaké, ale keď si pozrieme nejakú komunitu v Nemecku alebo vo Francúzsku, tak tam tí ľudia stále žijú tými starými XT-čkami. Áno, jasné, tak určite aj kvôli iným okolnostiam historickým, že v podstate tam to bolo bežné. Akože ja to nejako, nemám to všetko úplne zmapované, identifikované, kto má, čo nemá a tak. Ale ako nejakých viem, veľa ich nie je, tým, že mám aj Supersporta, ale chýbalo mi niečo také v podstate, že ako sa hovorí, že okolo komína, že proste človek fakt, že len sadne, proste aby to malo fan faktor, teda fan faktor, nie fan, lebo to je ten ventilátor. No pravda. Anglické okienko. Ono je sranda vlastne, že jak sa tie motorky kvázi z tvrdého endura, ktoré jazdilo Dakar, tak dnes by tento štýl bol považovaný za scrambler. Že keď si pozrieš napríklad nejaký Triumph, alebo to je jedno aj od Yamahy, nejaké také akože retro motorky, tak je to už v úplne inom štýle. Kvázi, že ten scrambler je taký cestnejší, že zvládne nejakú šotolinku, ale toto kedysi vedelo proste jazdiť Dakar alebo iné proste africké rally a vlastne na toto bolo aj postavené. Myslím, že v 78. alebo 9. možno až 80. XT-čky aj vyhrali nejaký Dakar, takže to svedčí o tom, že tá technika vtedy bola kvázi nadčasová, veľmi spoľahlivá, vedelo to aj v tých nehostinných podmienkach krásne fungovať. Jasné. Ono to bolo vlastne 7879, čiže rok na to, ako sa vyrábala táto, teda tento ročný 77. Ty si jazdil Dakar posledný týždeň v roku a prvý následujúceho roku, čiže 7879, ktorí to vyhrali. Treba poznamenať, že samozrejme bola ťažko modifikovaná, alebo do veľkej miery, lebo však keď si hodno pozriete fotky, tak internet toho, tak by ste aj nepovedali, že vlastne je to tá XT-čka. Prvý znak, obrovská nádrž, aby mali dojazd a práve podľa mňa asi aj podvozok, teda tlmiče, všetko toto, ale samozrejme ten motor, tam či boli nejaké úpravy, to ja neviem. Akože je to tá 500-ka, jednovalcová, vzduchom chladená dvojventilová technika. Dnešného pohľadu už to je nie až tak zaujímavý agregát, ale čo je zaujímavé na ňom je tá trvácnosť, že to stále proste dokáže aj po tých rokoch fungovať. Vždycky sa mi páčili jednovalce, takže má to aj napriek tým iným, možno aj modernejším, má to taký svoj, taký feel unikátny. Presne. No a jak sme sa bavili o tom Dakare, tak vlastne ty si spomenul aj tú XT6, tá začala v 82. sa vyrábať, no a potom už prišiel ten taký pravý dakarský
kvázi už Tenere, čo mal už ten punc toho Dakarového, čo poznáme teraz. Veľká nádrž. Bolo to nazvané podľa vlastne oblastí v štáte Niger, takže je tam to posolstvo toho Dakaru. A to je vlastne aj v tejto 700-kovej Tenerke vo verzii Rally, ktorú sme postavili vedľa tejto 500-večky. Ty si jazdil aj teraz túto 700-ku. Aké sú tvoje pocity z toho? Jasné, je to úplne iný stroj, nedá sa to porovnávať, ale mne sa strašne páčila tá idea postaviť tú starú motorku toho pradeda s týmto vnúkom, lebo tie motorky majú niečo spoločné, je tam cítiť proste, že to vychádza z tej tvojej 500-ky, aj keď tu už je dvojválec, už to sú moderné, všetky možné systémy, úplne iné odprúženie, ale zaujíma ma teda tvoj pocit, že keď si na to sadol. Tak ty si asi napísal do bullet pointov, že chystáš si možno nejakú rečnícku otázku, tak možno asi tak by som to nazval, keďže teda, že rozdiel, alebo že aké pocity medzi tou a tou. Akože ono je to buď ťažko na dlho, alebo je to vlastne úplne jednoduché, lebo je to akože úplne kompletne niečo iné. Robustnejšie, väčšie, vyššie, inde ťažisko, ako sme sa bavili, že, lebo si hovoril, že trochu ťažšia, pričom akože keď som na tom išiel, tak mi to v podstate ani tak neprišlo, ale potom sme vlastne sa bavili o tom, že ako keby všetko to bolo veľmi tak centralizované, že keď fakt, že človek je rovno a úplne ako všetka tá masa bola sústredená proste ako v tej jednej presne 90 stupňov. Áno, v takej línii presne pod tebou je celé to ťažisko. Áno. A je to samozrejme na týchto mašinách vždycky vyššie, ale mi to neprišlo nejaké, že by to teraz spadalo nejako vyslovene alebo niečo. To nie. Ako tá motorka, ako náhle sa pohneš, tak je ľahko ovládateľná, aj keď kľúčkuješ v meste alebo ideš nejakým terénom, tak presne vieš ju telom ovládať. Ako toto treba povedať, že tá geometria celého toho podvozku, toho šasí je skvelá. A mňa napríklad, jak sme tu stáli, tak sme vlastne porovnávali, že ono to je na rovnakých kolesách obuté. 21 vpredu, 18 vzadu, proste to práve enduro, ale aj tak, proste tá stará XT-čka vyzerá ako taký bicyklík oproti tej Tenerke. Určite, a keď sa človek aj pozrie ešte odtiaľ to z tohto pohľadu, kde by v podstate ten bližší objekt mal byť väčší, tak jednoducho v tej línii, že táto nádrž a za tým teraz to veľké, robustné, modré, v tomto prípade, čiže kapotáž, nádrž a je to fakt rozdiel. Keď si človek na internete pozrie, alebo vidí videá, alebo vidí to okolo ísť, alebo tak, ale vyslovene vyskúša si jednu aj druhú, potom a hlavne toto teraz, keď sme tu odstavili, a proste pri tom stojíme, tak jak som to nazval, drobec, hej, oproti. Áno, je to tak, proste tie motorky sa zväčšovali tými dekádami, sú viac nabúšané. Keď si len pozrieme technické parametre tých podvozkov, tak na tejto novej 230 mm zdvih vpredu, 210 vzadu v tejto rally verzii, plne nastaviteľný, to je niečo, čo pár dekád dozadu ešte nebolo až tak mysliteľné. Teraz to je v podstate na motorke, ktorú si vieš prísť do showroomu a kúpiť si ju. Kedysi to bolo možno fakt pre tie dakarské špeciály, len... Je to taká vlna, že budem to povedať, že kedy to presne začalo, ale nejaké tie roky už každá tá značka má takú nejakú tú edíciu. Je to možno tak popularita možno aj toho Dakaru mierne opäť možno vzrástla tým, že po veľa rokoch v Južnej Amerike sa to jazdí teraz v tej Saudskej Arábii. A tak celkovo, no, akože, a čo sme sa ešte aj bavili vlastne o tej verzatilite, alebo teda multifunkčnosti, že je to v podstate nazvané rally, je to vysoké, má to mohutnú vidlu, veľmi dobrý podvozok, všetko, hej, proste na tú jazdu offroad. Je to proste, cíti, že to je inde, ten stroj. Ale áno, jak si hovoril o tej multifunkčnosti, tak ja som za tebou išiel aj po diaľnici a bol som fakt prekvapený, že tá motorka vôbec nemá problémy s konštantne 140, 150 a ďaleko aj viac vie ísť. Áno. Čo na tvojej, keď už som išiel takou stovkou, tak už som mal pocit, že už to nebudem trápiť viac. Ale je to tak, to mám maximálku, teraz neviem, či 135 alebo 145 alebo také niečo, 150, ne, to ani neviem. Podľa toho, jak nepotrebuješ vedieť. A nepotrebuješ vedieť, presne. Tie dojmy, keď som aj sadol, vlastne prvé, čo ma prekvapilo, tak bolo to, že samozrejme bude to asi subjektívne, lebo krátko predtým som išiel na tieto XT-čke. Naštartoval som ju a teraz OK, zvuk som počul, to už má ten ride-by-wire, čiže elektronický plyn, žiaden lánko a som pridal
a ako keby, akože nič sa neudialo. Že čakal som, že to bude hlučnejšie nejaké, alebo napríklad v rajdach, akože ja som absolútne nič nesítil. Zase, dobre, no. Je to dobre porovnať, lebo to je novalec, to je radový dvojvalec. Áno, hej, Ďalšia ešte tá kľúka je posunutá o 270 stupňov, takže má to dojem Včka. Hej, aha, presne. OK. A takže aj preto to eliminuje tie vibrácie. Ako ten CP2 motor od Yamahy, ja ho mám rád, on sedí mi aj v tých náhatých strojoch alebo v Traceri, ale vie ma prekvapiť aj v tomto vlastne, v tejto tenerke. By som povedal, že ono, keď sa papierovo pozrieš na tú motorku, že má 54 kW a nejakých 68 N, tak si povieš, že však 54 kW? No, áno. A pocitovo si mal aký pocit? Že to je silnejšie alebo je slabšie? Je silnejšie, akože treba to trošku do tých vyšších otáčok, ale má to aj pekný stred, aj ten spodok, no nie je jak jednoválec. Je to aj od zvyku samozrejme, v akých pomeroch sú stupne, všetko jedno s druhým, hej. Áno. A hlavne, že medzi tými to je taký v podstate až extrémny rozdiel. Takže, áno. Takže ako ono v pohode. Proste. Ono viac by malo asi zmysel z historického hľadiska porovnať to napríklad so Supertenerou 750. Podobný objem, aj výkon, ale tiež tam je nejaké iné zameranie. Ako je to taký mastodont, z toho to nemáš pocit, že je mastodont. Ja som 750 Superteneru jazdil, to bola že obrovská masa železa. A to keď si ťahal do terénu... To boli 80 alebo 90? Tak, okolo 90. No, tuším. Dve okrúhle svetla. Pekná motorka, skvelá. Vtedy sa to tak doťahovalo s Afrikou Twin 750. Nechcem teraz toto porovnávať s nejakým Transalpom 750, lebo to sú tiež diametrálne iné stroje. Toto je proste rally, ktoré patrí viac do terénu, že to zoberieš na nejakú offroadovú viacdňovú cestu, proste kde do Albánska, že tam sa presunieš po tej diaľnici a potom tam jazdíš proste šotoliny od rána do večera a strašne si to užívaš. Nepôsobí to nejako, že teraz ťažko, alebo také si to teda porovnám k tej Supertenere. Mne to proste príde, že je to štíhle, tak trošku ako atletické, ale napriek tomu vysoký posed. Sedí sa na tom vysoko, no. Sedí sa na tom veľmi vysoko. Ja som len tak, že na špičkách. Ja som tam mal taký moment. Tak nezvyk z tohoto nízkeho posedu. Ale tá kombinácia v podstate, že široké rajdy, vysoká a proste štíhla, dobrá odozva, že... Hej, aj tá jazda v stúpačkách je super, že vieš tú motorku pekne chytiť, vieš ju proste posleť svojim telom, jak potrebuješ do nejakej zákruty, keď sa potrebuješ vyhnúť nejakej prekážke v teréne, tak to veľmi dobre funguje. A na tej ceste ako pokolenie si s tým podvozkom. Áno, a to ma prekvapilo, lebo často keď testujem nejaké také viac endura, ktoré sú aj na cestu, tak mám pocit, že sú také vrátke. Ale tu mám pocit, že to krásne drží stopu aj pri nejakých ťahlých, dlhých zákrutách vo vyšších rýchlostiach. Perfektne. To prekvapilo aj mňa, presne za to. Áno, že vlastne úplne maximálna taká pevnosť, stabilita, proste, že nikde nič nejak ako keby chcelo ísť niekam do jednej strany, do druhej. A rýchlo sa na tom dá ísť tiež, len ja som vyšší teda než ty a má to plexi, aké to má. A jak som ti hovoril, že lepšie si je na tomto, že buď radšej úplne bez plexi, alebo tam daj vyslovene, že ako... Nejaký väčší štít. V tom teréne aj tak stojíš väčšinou, tak... Je kopec vlastne aj originál, aj aftermarket dielov a... Presne tak. Ja sa ťa opýtam, že teda páčilo sa ti na tejto tenerke a aj by si zvažoval ju dokúpiť do garáže možno? Že dávalo by ti to zmysel, alebo čo si myslíš, pre koho je táto motorka určená z tvojho pohľadu? Napadá mi teraz tá versatilita, alebo taká multifunkčnosť a napriek teda, že je to rally, to, či toto je hodné niesť ten názov a tak to by mohli posúdiť nejakí naozaj enduráci a proste čo jazdia off-road, čiže to by bolo skôr iba subjektívny dojem, ale že komu by som povedal možno skôr opačne, že vedel by som si ju predstaviť a bolo by to na dlhšie cesty, aby som sa nabalil s tým, že by som vedel, že nemusím sa báť ísť aj mimo cesty, hej, čiže keď niekde nejaký možno ďaleký trip, samozrejme na nejaké šotoline dá sa ísť v podstate skoro akokoľvek mašňou, ale to je také skôr
utrpenie skôr. Hej, a tu To si sa to trápi aj motorka, aj tu si to aj reálne užiješ. tak. Presne Tým, tak. že tá ochrana aj v tom teréne, že aj keď ti to padne, tak máš tu tieto veľké blástre, máš tu tento liníkový šusplech pod motorom, ktorý je fakt, že robustný. No, to som pozeral. A Čiže je sranda vytvarovaný, odľahčený. porovnať aj ako keby s tým tvojím, že ty tam tiež máš taký ten šusplech, ale toto je vlastne oveľa väčšia masa kovu, čo tam musí chrániť vlastne celý ten motor. Iba krátko k tomu plechu, vlastne ochrane motora, tak toto je iba taký blink, nie je originál. Originál vlastne ináč sa celkom napodobá, neviem, či tiež je to správny výraz, ale originál ide až vlastne, keď je ten kolískový rám, tak za tú pravú ľavú trubku a jemne cez, hej, čiže tam je taký o mnoho väčší originál. Jasné. Páčia sa mi všelijaké detaily na tej motorke a myslím si, že má to tú hodnotu niesť to ako keby to meno a že to vlastne vychádza z tej XT-čky. Určite, jednoznačne súhlasím. No dobre, tak čo, ideme sa ešte povoziť a vyskúšam ja teda tú tvoju? Ak ma naučíš ju nakopávať? Lebo ten systém tam je taký zaujímavý, toho nakopávania. To by si možno ešte mohol spomenúť. Alebo systém, napríklad, čo možno niektorí ľudia nevedia, že prečo máš vlastne dve páčky na ľavej rukoveti. Áno, vlastne toto je dekompresia a to vlastne keď sa stlačí, tak to vlastne človek vie pretočiť vlastne ten piest a je to vlastne také, že kick indicator, to je také malé sklíčko a na váčkovej riadeli je v podstate taký malý kus kovový a to je vlastne ten indikátor a keď to vlastne vybehne hore, je to vlastne v tej ideálnej polohe, človek pustí tú páčku a vtedy to kopne. Malo by to na frišu naskočiť. Tak som zvedavý, že na koľkatý šup sa to podarí nakopnúť mne. Áno, ale správni borci, v podstate to sa má štartovať nové, že človek sa pozerá, že kam už vyštartuje, vypáli, hej, čiže tam podľa citu a proste človek sa to naučí a vie potom, že ako to ešte mňa čaká, takže... No jasné. No ja som asi takých 15 rokov nenakopával nič nohou, no dobre, možno 10, tak som zvedavý, či si to ešte pamätám. Takže ja ti ďakujem, že si došiel do tohto videa, postavil si sa pred kameru. Ja ďakujem tebe, že som si mohol tiež vyskúšať nádhernú mašinu. A idem sa teda ešte povoziť na tomto kuse histórie. Takže sledujte nás ešte ďalej. Čaute. Nazdar. Tak už sedím na tejto historickej motorke už v dnešnej dobe. Yamaha XT500, Matúš sa už oblieka a teda dúfam, že to nakopnem, lebo už to je nejaký piatok, čo som nenakopával motorku. Takže zmačkem dekompresor a použijem toto magické sklíčko tu na, ktoré mi ukáže, kedy je piest v hornej úrati a vtedy len proste kopnem. Asi budem kopať trochu viackrát. Sa ešte namakám. Dobre. Kopla, no. Vítaj v klube. Už ide. Tak chvíľu to trvalo, dokým som to chytil ten švung, ale už si to pradie, tento jednoválec. Cítim tú vôňu bez žiadnych euronoriem. No a som zvedavý, ako to jazdí. Tak teda, radím 1 a idem to tu oskúšať. Toto je super. Toto je čistá nostalgia. Rok 78. Na takýchto motorkách sa až tak často nevozím, pretože testujeme viac tie nové, moderné, ale toto má určite niečo do seba. Je super, že Yamaha dokázala už vtedy postaviť taký stroj, ktorý toľko dekád vydržal a dokáže slúžiť aj teraz. No a ten zvuk, normálne je to úplne niečo iné. Celé tie vibrácie toho jednoválcu. Chápem, prečo táto motorka bola taká populárna v svojej dobe. Tá mechanickosť toho ide priam do srší. Jasné, keď sa na to pozrieme z dnešnej doby, tak ten výkon okolo nejakých 30 koní
Je to z nejakých dnešných papierov už smiešná hodnota. Ja si myslím, že tá motorka stále má čo ponúknuť. Strašne sa mi to páči, že takáto motorka stále chodí po cestách a dokáže robiť radosť nielen jazdcovi, ale aj okolo idúcim. Jak sme natáčali, tak ľudia okolo sa pristavovali, pýtali sa, že čo to je za stroj, z akého to je roku. Niektorí si to pamätali, alebo niečo podobné v mladosti mali. A treba povedať, že tie jazdné vlastnosti na tejto Yamahe sú aj po tých rokoch stále dobré. Matúš tento stroj veľmi dobre udržuje. Už to nie je úplne na nejaké bláznenie sa v teréne, už to je skôr taká kávičková motorka, ale tá motorka tak aj do tých zákrút veľmi pekne ide, tá odozva na plyn je okamžitá, pretože čo na karburátore, tak to rovno na kolese. Prekvapuje ma, že aká je pohodlná. To veľké sedadlo, vieme sa tu pekne usadiť, široké rajdy. Je to veľmi zaujímavý kus techniky. Ona, jak je jednoduchá, tak to ju predurčuje k tej trvácnosti. Lebo vlastne tu nie je nič, čo by sa mohlo pokaziť. Sú tu bubnové brzdy. Motor je teda 500 kubikový jednoválec, ktorý je vzduchom chladený. 5-stupňová prevodovka, 2 ventily na válec. Z tohoto stroja nejaké tabuľkové hodnoty nehovoria, že by bol niečím špeciálny, ale pritom je tu veľa vecí, ktoré som si všimol aj na novej tenerke, že vychádzajú stále z tohoto pradeda. Napríklad aké je riešený tie dorazy, reťaze kvôli prepruženiu, tak je to veľmi obdobným spôsobom stále riešené aj na tej novej. A na svoju dobu táto motorka ponúkala zaujímavé veci, napríklad takéto oko, ktoré hovorí, kedy je motor v hornej úvrati a kedy ho viete najefektívnejšie naštartovať. Tak to boli na svoju dobu veľmi pokrokové veci. Čo možno nebolo až tak pokrokové, bola 6V technika, ale zase, povedzme si, tento stroj bol vyrobený na to, aby jazdil Dakar. A v tom čase Dakar bol hlavne o prežití. A čím jednoduchšia technika, ktorá sa nemala šancu pokaziť, tak to boli tie stroje, ktoré vyhrávali. Ešte zaujímavé technické riešenie na tejto motorke je to, že tu máme olej v ráme. Toto bolo pomerne bežné z tých rokov, ale ešte aj neskoršie. Potom sa od toho upustilo, ale vtedy to dávalo zmysel, pretože olejová baňa mohla byť menších rozmerov a bola zvýšená vlastne svetlá výška tej motorky. Človek keď aj otočí tým plynom, tak cíti to zrýchlenie. Veľmi som rád, že som mal možnosť sa previesť na motorke, ktorá je o niekoľko rokov staršia než ja. No a trošku si vyskúšame aj nejakú jemnú šotolinku. Samozrejme tá motorka už má svoj vek, takže nebudem to tu nejak trízniť, ale je to zaujímavé vidieť takto bok po boku tú starú a novú. No a na moje prekvapenie ten podvozok pekne vie odfiltrovať takúto jednoduchú šotolinku. Určite by to zvládlo aj niečo oveľa náročnejšie. No a tým sa dostávame už na záver tohto videa. A ja som veľmi rád, že Matúš si našiel čas a dokázal sa so mnou podstaviť pred kameru a trošku tak pomudrovať o týchto dvoch motorkách a o tom, kam sa vlastne za tie dekády Yamaha posunula. A dajte nám do komentárov vedieť, že či sa vám páči takýto typ videí, kde k modernej motorke postavíme jeho predchodcu alebo nejaký iný veterán. Napíšte nám aj, že čo by ste si vybrali, či novú tenerku alebo túto starú XT-čku, lebo ja by som si nevedel vybrať úplne. Obidve motorky majú svoju dušu, páčia sa mi jak tá nová, tak aj táto stará. Takže ďakujeme, že ste dopozerali toto video až sem. Dajte nám nejaký odber, páčik, zdieľajte naše videá a budeme sa tešiť pri ďalšom videu. Čaute.